chcem, aby si sa dobre započúval. Počul si? To bol plač asi 6-týždňového kocúrika v ukrutných bolestiach. Kastrácia je proti prírode. Tento argument, že prečo nekastrovať mačky, počúvam od teba najčastejšie. Nie, príroda toto mačiatko nezabila. Za jeho smrť môžeš iba ty, majiteľ, ktorý nechal svoje domestikované zviera znova nekontrolovateľne namnožiť a zas zlyhal. Nevyhováraj sa na prírodu, tá za tvoju nezodpovednosť nemôže. Kocúrik ležal so zlomenou nohou niekoľko dní na poli, muchy naň zaživa nakladli vajíčka, z ktorých sa vyliahli larvy a tie ho pomaly požierali a infikovali. Najprv bojoval a plakal, ale potom už nevládal ani zdvihnúť hlavu. Tak len ležal a čakal v ohromných bolestiach. Áno, toto všetko zariadila príroda, v ktorej sú takéto procesy bežné, prirodzené. Avšak naše mačky a psy nie sú súčasťou divokej prírody. Nikdy neboli a nebudú. Do frasa, veď už konečne zober zodpovednosť do svojich rúk a dokáž sa postarať o zviera, ktoré si prisvojil. Je to iba v tvojej moci. Ak to nedokážeš, nie si hoden takéto zviera vlastniť. Nie je proti prírode umelo oplodňovať krávy inseminátorom. Nie je proti prírode kastrovať mladých samcov prasiat, vepríkov, aby ich mäso v dospelosti nechutilo za močom. Toto robíš a vôbec sa nad tým nezamýšľaš, lebo ti to vyhovuje. Máš z toho osoch. Z kastrácie mačky užitok nemáš, tak ju nekastruješ. Je ti ľahostajná. Ale nie je samostatný dobrý a bezpečný život môjho zverenca a prevencia pred utrpením jeho potomkov dostatočným dôvodom na to, aby som prekonal svoju pohodlnosť a nechal ho alebo ju vykastrovať. Nemudruj a kastruj. Zabrániš tak utrpeniu tisícok mačiek a psov. Už neviem, ako inak ťa mám presvedčiť. Tento kocúrik bol utratený pár hodín po nájdení, ošetrení a zhoršení jeho zdravotného stavu. Nech jeho smrť je mementom pre všetkých, ktorí nechcú nechať vykastrovať svoju mačku, lebo je to proti prírode.